Toto je najmenšia a najvýkonnejšia zváračka pre obalovanú elektródu v profi triede REM Booster 2 150. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme samotnú zváračku Booster 2 150 bez užívateľského manuálu a príslušenstva. Predáva sa v rôznych setoch s rôznym príslušenstvom. Je určená pre zváranie metódou obalovanou elektródou, či už rutilovou alebo bazickou na sieti 230 V, či už na generátore, teda centrále, alebo dlhých predĺžovacích káblov, pretože je hlavne predurčená pre montážne práce, napríklad vo výškach, na lešení, kde zváračku jednoducho zoberieš za popruhy, zavesíš cez plece a zváraš kľudne aj v stojacej polohe. Jej hmotnosť je samozrejme minimalistická, celoplastové vyhotovenie, ktoré môže byť veľmi príjemné práve na tieto práce. Zhora nájdeme jeden robustný popruh pre zavesenie cez pleco, ktorý je vyústený cez plastovú konštrukciu. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, štítok s bezpečnostnými upozorneniami a malý prieduch odvetrania. Sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 180 cm, prierezom vodiča 3x1,5 mm s kvalitnou gumovou izoláciou. Je osadená na štyroch plastových nožičkách, ktoré samozrejme na pracovnom stole môžu klzať. Zo spodu taktiež ale nájdeme štítok o zaťažení, kde pri obalovanej elektróde výrobca uvádza 84 V zapalovanie na prázdno. Znamená to, že by elektródy mala zapalovať výborne. Čo sa týka zaťaženia, maximum 148 Ampérov pri 20% cykle, znamená to, že by si mal na 148 Ampérov zvárať 2 minúty a na 100 Ampérov dokonca nepretržite, čo je výborné. Z bočnej strany logo REM bez odvetrania. Z čelnej strany nájdeme veľmi jednoduchý ovládací panel naklonený o 45 stupňov pre lepšiu viditeľnosť obsluhy. Nájdeme tu jednu kontrolku napájania zo siete 230 V a kontrolku prehriatia stroja. Potenciometer s nastavením amperov od 5 až do 150 amperov v režime booster. Potenciometer funguje veľmi pekne, plynulo jednoducho, bohužiaľ tu nie je osadený LCD display pre lepšiu viditeľnosť zo zváračskej kukly. Dva štekre 10-25 s polaritou plus a minus pre kliešte uzemnenia a držania elektródy. Samozrejmosťou je aj prieduch odvetrania. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je veľmi kompaktných 2750 gramov. Ovládacie prvky zváračky nabiehajú do pár sekúnd. Hlučnosť chladenia je niekde okolo 65 decibelov. Chladenie sa automaticky deaktivuje, ak so zváračkou nezváraš. Prietok vzduchu je na úrovni 4 metrov za sekundu. Samozrejme, je tu aj dobeh pre dochladenie po vypnutí do 5 sekúnd. Zváračka je v tomto momente pripravená na použitie. Po celý čas zvárania bude pripojená k sieti 230 V pomocou predĺžovacieho káblu o dĺžke 25 m. Je vybavená funkciou Hot Start, Arc Force, ale aj Anti-Stick. Tieto funkcie sú vyladené automaticky, znamená to, že napríklad na 50 A si automaticky pridá 10% Hot Startu, 10% Arc Forceu. No a taktiež budem zvárať rutilovou bazickou elektródou od priemeru 2 a vyskúšame elektródu o priemere 4 mm na maximum. Takže poďme na to.
Aj elektroda pre nehrdzavajúcu oceľ o priemere 2,5 mm zapálila oblúk veľmi pekne na 75 A a bol krásne stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2 mm na 55 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 75 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm pri nastavení 130 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 4 mm pri nastavení 150 A zapálila oblúk veľmi pekne, bol stabilný po celej dĺžke zvaru a na kliešťovom ampermetri si v špičke mohol sledovať aj 165 A.
Pokračujem nepretržitým zváraním. Pripravil som si 5 bazických elektród o priemere 4 mm. Budem zvárať na maximum 150 amperov. Môžeš vidieť kontrolku prehriatia stroja po vypálenej 2,5 elektródy o priemere 4 mm pri nastavení 150 amperov. Teplota v mojej dielni je niekde okolo 20 stupňov, to môžeš vidieť na kliešťaku. Podľa môjho názoru seriózny, dobrý výkon miniatúrnej zváračky dokáže krásne páliť štvorky elektródy v nepretržitom používaní. Super. Teraz samozrejme zváračke bude určitý čas trvať, kým vychladne. No a zváračka je v tomto momente znova pripravená zvárať. Tak a máme tu záver recenzie na miniatúrnu zváračku z profi segmentu REM Booster 2 150, ktorá krásne zapaľuje rutilové, ale aj bazické elektródy, kľudne aj v opakovanej frekvencii. Taktiež veľmi pekne zapaľuje aj elektródy pre nehrdzavujúcu oceľ. Vyskúšal som pri nastavení 150 amperov zapáliť elektródu o priemere 4 mm. Nemá s tým absolútne žiadny problém. Na kliešťovom ampermetri som jej nameral až 165 amperov, za čo tak malý zdroj určite chválim. Vyskúšal som aj nepretržité používanie. Tu vydržala zvárať niekde okolo 3 minúty. Vyzvárala niekde okolo 2,5 elektródy o priemere 4 mm pri maximálnom nastavení, za čo znova určite chválim. Funkcie Hot Start alebo Arc Force sú prednastavené podľa môjho názoru výborne. Dokáže s tým zvárať podľa môjho názoru kdokoľvek. Robí to pekne niektorým profíkom, ale toto automatické nastavenie môže nevyhovovať, pretože niektorí sa s tým radi hrajú a nastavujú si to podľa svojich predstav. Takže je to profi segment, tu v základnom balení je len samotná zváračka a ostatné príslušenstvo sa jednoducho dokupuje, či už samostatne alebo v rôznych setoch. Nájdeš u oficiálneho distribútora dole v popise pod videom remonline.sk a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.